Milá dáma, vážení páni, dovolte mi, aby som uviedol a otvoril dnešnú tlačovú konferenciu, nakoľko včera sa konala mimoriadna členská schôdza futbalového klubu FK Poprad. Na tejto členskej schôdzi členská základňa si zvolila nové orgány a vedenie futbalového klubu. Zvolila si 9 členov správnu radu a trojčlennú dozornú radu. Dovolte mi, aby som vám na tejto tlačovej konferencii, kým odovzdám slovo vedeniu klubu, predstavil členov správnej rady. Takže správnu radu tvoria pán Roman Borčák, inžinier Anton Danko, pán inžinier Pavol Šlosár, vzadu potom pán Peter Juščák, pán Ladislav Hrivko, pán Pavol Orsák, pán Anton Živčák, nie je dneska z pracovných dôvodov prítomný pán Naď Michal a ďalším posledným členom správnej rady som ja. Dozornú radu tvoria, keďže členovia tu nie sú, predsedom dozornej rady je pán Štefan Glevaniak, ďalšími členmi sú pán Jan Huncer a pán Jan Tkač. Dneska správna rada si zvolila to užšie vedenie, čiže štatutárnych zástupcov, prezidentom futbalového klubu FK Poprad na rok 2014 a ja verím, že aj na dlhšie obdobie sa stal pán Roman Borčák. Boli zvolení dvaja viceprezidenti. Prvým viceprezidentom pán inžinier Anton Danko, ktorý v spolupráci s pánom prezidentom majú na starosti A klub a prezidentom, viceprezidentom pre mládež, ako tradične a stále zostáva pán Šlosár. Takže to bol úvod, alebo týmto som vás chcel uviesť do dnešnej témy. Ja ešte nakrátko, kým vám dám slovo, tak by som dal slovo ešte pánu prezidentovi, aby nám povedal jeho hlavné zámery v nadchádzajúcom období, ako ten klub by mal fungovať, akým smerom by sa mal pohybovať. Takže pán prezident, nech sa ti páči. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem ešte raz, že ste všetci prišli. V prvom rade na tomto mieste sa treba poďakovať ľuďom, ktorí sa doteraz o futbal Poprade starali a majú zasluhu na tom, že tento klub nezanikol a že funguje. Takže ďakujeme naozaj všetkým, ktorí za tú 20-ročnú históriu v podstate sa tomuto športu v meste pod Tatrami venovali. Nemenšia vďaka patrí mestu Poprad, ktoré vynakladá každoročne ako jedno z mála miest Slovenskej republike množstvo finančných prostriedkov zo svojho rozpočtu na podporu mládeže a športu a v podstate spojení mládeže a športu v meste. Takže veľmi pekne ďakujem pánovi primátorovi a mestu Poprad za to, že podporuje mládež, či už ide o hokej, basketbal, futbal, v našom prípade sa týka futbalu, takže úplne vám vďaka a takisto veľmi pekne treba poďakovať mestu Poprad za rozvoj a podmienky, ktoré v podstate pre šport v Poprade vytvára. Či už je to rekonštrukciou štadiónov, alebo hradením nejakých výdavkov s fungovaním štadiónov a s prevádzkou športových klubov. Takže úplne vám vďaka naozaj. A my sme dneska v podstate naštartovali nejakú ďalšiu etapu vo vývoji poprádzkeho futbalu. Chceme tento klub na najbližších 3 až 5 rokov zastabilizovať. To znamená, že neprichádzame do futbalu na jeden rok, neprichádzame tu preto, aby sme sa tu zohriali a tento klub, povedzme, niekde posunuli do nejakých ďalších výšin. Sme tu skôr preto, aby sme tento klub naozaj zastabilizovali, aby tento klub najbližších 3 až 5 rokov fungoval bez problémov, aby jednoducho hráči mali vytvorené zázemie, aby mládež mala vytvorené zázemie, aby vedeli, že najbližších 5 rokov tu môžu za takýchto podmienok športovať, môžu odovzdávať výkony a môžu sa tomuto športu venovať. To je naša prvoradá úloha. Druhoradným cieľom, ktorý sme si dali, je, že chceme, aby jednoducho sa tá história poprádzkeho klubu, ktorý sa naozaj zaslúži, aby sa vrátila späť do 80. rokov, kedy sme tu mali plnú tribúnu, kedy ľudia nielen z Popradu, ale aj z okolia na tento šport chodili, boli z neho nadšení, rádi sa mu venovali, hrali ho rekreačne, podporovali ho, takže toto chceme naozaj takisto vrátiť naspäť. Myslíme si, že mesto Poprad
vytvára so Slovenským futbalovým zväzom pre Poprad naozaj ideálne podmienky, či už je to prestavbou štadióna, vystavbou infraštruktúry okolo tohto štadióna. Čiže naozaj tie podmienky pre divákov budú úplne iné, ako boli doteraz a boli by sme veľmi radi, keby aj hráči svojimi výkonmi prispeli k tomu, že diváci sa budú na štadióny vrácať. V ďalšej fáze chceme dosiahnuť to, aby jednoducho Poprad sa stal nejakou základňou mladých športovcov, ktorí sa venujú futbalu z podtatranskej oblasti a povedzme z oblasti Spiša, čiže tuto z regionálneho okolia. Čiže tí chlapci, ktorí to zaslúžia a naozaj budú zodpovedať ich výkony, tak my ich budeme podporovať a budú mať tam dvere otvorené. Chceš niečo dodať? Ne, povedal si všetko. Takže, milí priatelia, ja teraz je priestor pre vaše otázky. Kasina, primátor. Opradu od hokeja ku futbalu, alebo tak tomu rozumieť? Nie, ostal som pri športe. Hokej pôjde na dvoukole? Ostal som pri športe. Podporujem všetky športy a hlavne mládežnícke športy. Tak ako som to vždy deklaroval, myslím si, že hokej stále je podporovaný tak ako doteraz. Ste to vydaja vlastne aj primátor, viceprimátor z mesta. Ste mandátom nejakých poslancov alebo nejakých zistého osoby? No, na to nepotrebujeme mandát poslancov. Ale ste ako primátor alebo ako... Nie, ako Anton Danko. A budete nejakým spôsobom podporovať futbal finančne? Ako osoba? Ako osoba. Ako osoba, samozrejme, že budem podporovať a aj... Do toho dúfam vťahnem aj iných, ktorí budú finančne podporovať. Celkom som nerozumel vaše otázky, no ale dobré. Či ste to v futbalu vstúpili ako súkromná osoba alebo ako štatutár mesta? Tak ale viete, ako primátor mesta nikdy nie som súkromná osoba. Takže neviem vám presne, tak exaktne odpovedať neviem, čo by ste chceli počuť. Ale ja viac menej nesom ani o polnoci súkromná osoba, keď som vo funkcii. Tak napríklad, či vedia poslanci alebo... Ale poslanci ma nezaujímajú v tomto prípade. Ja som volený ne poslancami, ja som volený občanmi mesta Poprad. Ešte výhod po Tatranskej rovni. Chcem sa opýtať, pán prezident, vy ste povedali, že chcete návrat tých výborných rokov 80. To znamená aj ten postup vyššie z tretej ligy? Je taký plán? Nestanovíme si nejaké divoké ciele, dobre? Chceme vytvoriť, ja vám vysvetlím našu filozofiu. Chceme vytvoriť podmienky hráčom, ktorí sú tu, ktorí si to zaslúžia. Ak tí hráči si zaslúžia hrať Corgon Ligu, tak my vytvoríme podmienky na to, aby tú Corgon Ligu hrali. Ak si ju vybojujú, asi to zaslúžia. Ale určite nie je naša priorita to, aby sme skupovali hráčov zo zahraničia, ktorí tu budú hrať, alebo aby sme kupovali hráčov z iných kutov Slovenska, ktorí tu budú hrať, toto nie je našim cieľom. Našim cieľom je vytvoriť podmienky pre chlapcov, ktorí tu vyrastajú, ktorí tu hrajú a ktorí na to majú. A my sme dneska, keď si to nejak zanalizujeme, v podstate vývoj v tomto klube za posledných 5 rokov a pozrieme sa na ďalších 5 rokov, tak si myslíme, že tento klub, alebo ja osobne si myslím, že tento klub a títo hráči, ktorí tu dneska hrajú, si tie podmienky zaslúžia a dokonca si myslím, že si zaslúžia podmienky o súťaž vyššie. Ale je to čisto na nich. Ak na to budú mať a budú k tomu zodpovedne pristupovať a ten postup si bojujú, tak ho budú mať, my im tie podmienky vytvoríme. Určite. Ja som tým chcel povedať to, že my garantujeme finančnú stabilitu tohto klubu na najbližších 3 až 5 rokov v súčasných podmienkách. Kde garantujete tú finančnú stabilitu? Viete teda, ako budete financovať futbalový klub? Áno. To noví sponzori, ktorí prichádzajú do klubu? Áno. Môžete ich konkretizovať? A tých podnikateľských subjektov z Popradu je viacero, bude ich medzi 10-20. Budú zverejnené? Jasné, určite. Na stránkach webových klubov ich nájdete všetkých, nájdete ich za chvíľu na reklamných baneroch, takže určite áno. Prvé oficiálne pozdravujete mesto Poprad, ktorý podporuje celú mládež. Môžete povedať, aký rozpočet, teda sezóna už beží vlastne v polovičke, takže aký je rozpočet možno tu? Druhú polovicu sezóny, ktorá vás čaká? Rozpočet na celú sezónu Ačka v tejto súťaži je približne okolo 100 000 eur. Mládež okolo 75 000 eur.
Čiže berte 50% z tejto sumy na dohratie sezóny 2013-2014. A ešte keď sa môžem opýtať tie podložnosti voči hráčom, neviem hráčom, ktoré tu boli, ako je to s tým, je to vysporiadané, alebo ako to bude riešiť prípadnejšie? A keď sa opýtate o týždeň, tak vám poviem, že áno, že je to vysporiadané. Takže pracujete na tom takto, by som to mohol čakať? Povedzme, že je to takto vysporiadané. Dobre. Ďakujem. Nikto sa nemusí ničoho obávať, proste my chceme zaviesť aj trošku otvorenosť tohto klubu, to znamená, že nechceme nič tajiť, chceme byť transparentní a jedna z tých vecí je určite to, že podložnosti, ktoré v tomto klube sú, tak budú vysporiadané, nebudeme sa s nikým handrkovať, jednoducho každý, na čo má nárok, na to dostane. Nie je našim cieľom skupovanie pohľadávok od hráčov a vydieranie, alebo vyhadzovanie hráčov len preto, lebo im nechceme niečo zaplatiť, to určite nie. Chceme byť seriózny, férový klub, otvorený. Tak ako to robíme v meste, ako to robí mesto, tak ako to robia podnikateľské subjekty v tomto meste, čestne, otvorene, férovo, poctivo, tak chceme, aby fungoval aj tento klub. Ak to tak nebude, tak my tu sedieť nebudeme. Ďakujem. Sú ďalšie otázky ešte?